Juniori herne dominovali od prvej minúty, ale boli to práve domáci, ktorí mali obrovskú šancu v prvom polčase otvoriť skóre. Brankár Spartaka Peter Urmínsky bol ale proti. Myslím si, že som tam mal aj trocha šťastie, že som tam nechal tú ruku a teda vďaka Bohu, že som to chytil. Musíme sa vyvarovať tých chýb, aby sme superovi nedovolili dostať sa do takých šancí. A na druhej strane byť stále trpezlivý a hrať svoju hru a čakať na chybu supera. Andeli sa dočkali v druhom hracom dejstve. Najprv poslal hostí do vedenia Lazar Krneta a v 75. minúte definitívne spečatil víťazstvo z pokutového kopu Julius Gombala. Krneta prvý gól svoj dal, takže z tohoto pohľadu je to dobré a už v ďalšom vývoji zápasu už sme kontrolovali, dali sme druhý gól a z tých brejkov škoda, že sme ešte nepridali ďalšie, že ten výsledok mohol byť aj o niečo krajší. Trnavčania si pripísali trojbodový zápis v druhom stretnutí za sebou a nabudili sa tak pred náročným zápasom v Nových Zámkoch. Tam nemáme čo stratiť, môžeme len získať a dnešné body nám pomohli aj po tej psychickej stránke, že chlapci boli takí pod tlakom doteraz, že chýbali nám tí body. Samozrejme, určite sa ľahšie bude kráčať do toho zápasu, keď už máme dve výhry za sebou, už sme nejaké body nazbierali, ak keby sme prehrali tieto zápasy. Spartakovci vedia, čo by mohlo 1. októbra platiť na druhý celok 3. ligy Západ. Dobrá, kvalitná obrana, bez nejakých väčších chýb, netrpezlivou hrou vyčkávať na naše príležitosti takýmto spôsobom v Nových Zámkoch by sme chceli zase možno nejaký bodík uhrať. Marian Červenka, Spartak TV.